Srdečne vás opäť všetkých pozdravujem. V predchádzajúcom videu som vám priblížila, aké zákonné dôvody umožňujú poručiteľovi vydediť svojho potomka. Dnes by som sa s vami chcela pozrieť na konkrétne rozhodnutia Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, aby ste lepšie porozumeli tomu, ako sa tieto zákonné dôvody posudzujú a uplatňujú v praxi. Pripomeňme si, že podľa občianskeho zákonníka môžete svojho potomka vydediť len zo 4 zákonom taxatívne vymedzených dôvodov. Môžete tak urobiť vtedy, ak vám potomok v rozpore s dobrými mravmi neposkytol potrebnú pomoc v chorobe, v starobe alebo v iných závažných prípadoch, ak o vás trvalo neprejavuje opravdivý záujem, ktorý by ako potomok mal prejavovať, ak bol váš potomok odsúdený za úmyselný trestný čin, ktorého trest odňatia slobody trval aspoň 1 rok, alebo ak váš potomok trvalo vedie neusporiadaný život. Tieto dôvody musíte uviesť v závete alebo priamo v listine o vydedení, pretože absencia dôvodu by predstavovala neplatné vydedenie, pričom skutočný dôvod musí byť objektívny, skutkovo preukázaný a v čase spísania listiny o vydedení musí aj reálne existovať. Teda existencia dôvodov vydedenia sa posudzuje vždy za obdobie pred spísaním listiny o vydedení. Sam Goethe nechal Mefistofela povedať vo Faustovi, že šedivá je teória, len strom života sa večne zelená. Takže poďme sa pozrieť na rozdiel medzi teoretickým poznaním a živým zážitkom zo súdnych siení. Najvyšší súd Slovenskej republiky vo svojom rozhodnutí spisová značka 2CDO 109 z roku 2010 okrem iného uviedol, že potreba pomoci potomka závisí aj na tom, či nie je iná osoba, od ktorej možno predovšetkým očakávať poskytovanie takejto pomoci a ktorá túto pomoc aj reálne poskytuje a poskytovať môže, pretože má preto lepšie podmienky ako potomok, ktorého sa vydedenie týka. Pri odkázanosti poručiteľa na pomoc je ale nevyhnutné, aby potomok mal aj reálnu možnosť poručiteľovi potrebnú pomoc poskytovať. Skúma sa, či jej poskytovanie nevylučuje napríklad zdravotný stav. Pokiaľ je skutočnosť, že potomok trvale neprejavuje o poručiteľa opravdivý záujem dôsledkom toho, že poručiteľ neprejavuje záujem o potomka, nemožno bez ďalšieho uzavrieť, že by neprejavovanie tohto záujmu potomkom mohlo byť dôvodom na jeho vydedenie. Aj podľa rozhodnutia Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 4CDO 59 z roku 2012 platí, že za konanie v rozpore s dobrými mravmi nemožno považovať nezáujem potomka za situácie, keď tento nezáujem bol v značnej miere vyvolaný samotným poručiteľom. Zvlášť za situácie, keď rodič zavrhne svoje dieťa hneď po jeho narodení a neprejavuje oň počas celého detstva záujem. Tento dôvod vydedenia totiž vyžaduje, aby neprejavovanie opravdivého záujmu bolo potomkom zavinené. Nestačí len samotná existencia takéhoto stavu. V súvislosti s trvalým vedením neusporiadaného života Najvyšší súd v svojom rozhodnutí spisová značka 7CDO 162 z roku 2022 uvádza, že pôjde hlavne o patologickú závislosť na alkohole, omamných látkach a hazardných hrách, márnotratnosť, zanedbávanie starostlivosti o deti, zanedbávanie povinnej výživy alebo napríklad opakované výtržnosti či porušovanie povinností spojených s užívaním bytu a podobne. Ak teda uvažujete o vydedení, je nevyhnutné tieto dôvody dobre zvážiť a v listine o vydedení ich konkrétne pomenovať a opísať skutkový stav tak, aby boli určité a preukázateľné. Verím, že som vám do tejto tematiky vniesla trochu svetla a je vám zrozumiteľnejšia. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás na budúce v ďalších videách.